Slovakia 91-6 ukázať Cleveland Jackson, ale ani on s jeho pokusom nijak neuchvátil divákov. Uchvátili, ale Smith, krásna individuálna akcia muža s číslom 6, prvé 2 body. Kamdeš pod sem, Denis Krestinin sa len obzrel za svojím protihráčom. Opäť zisk lopty pre Handlovú, pekný prienik a je to úspešný kôš. Útok už na opačnej strane od basketbalistov Handlovej. Smith a jeho čári máry s loptou za 3 body. Magic Smith. Opäť skvelý Smith, ktorý získava loptu a rúti sa sám na kôš. Smith za 2 body. Výborná robota tohto muža. Davis Jeremiah Smith hrá skvelý zápas. Polieha coach Saša Jankovič. Tu je však Handlová, Dragovič. Smith si verí, má sebavedomie ako hrom a ukazuje to aj v tomto momente. Nádherný útok na kôš. Ešte raz, kvalitné zakončenie Jacksona. Smith späť na trojkový oblúk, odkiaľ prichádza pres. Ako by sa dalo povedať, útočí Prievidza, skvelý blok. Smith, toto bude útok na voľný kôš, krásne zakončenie. Lover získava loptu pre Smitha. Smith pod kôš. V dnešnom dueli momentálne vedie o 3 body. Pri lopte Smith. Posledné sekundičky. Dragovič zakončuje za 3 body, áno. Pekné zakončenie. Sympatická. Dopredu ide Handlová. Gutal za 3 body, áno. Veľmi presný. Alebo Dina na tej najvyššej možnej úrovni. Teraz sa o niečo podobné pokúša Smith. V úvode zápasu mu išlo a ide mu aj v úvode druhého polčasu. Pekné zakončenie. Smith. No na opačnej strane práve Davis Smith. Pekná rýchla akcia. Spracoval ťažkú prihrávku. Smith. Až do podkošového priestoru. Smith krásne dorazil loptu do koša. To útok bol prerušený ešte raz Dragovičova. Počujete aj tu odozvu z tribún. Smith opäť skvelý. Dnes je to jeho zápas. Pozrite sa na tie akcie, ktoré predvádza Smith dnes. Smith, ten má sebavedomie na rozdávanie. Dnes hrá skvelý zápas. Posledná minútka tohto stretnutia, ktorá nám odštartovala. Smithové otočky, Gutal zakončuje presne.